štvrtok, 27. maj. Na rade sú krátke správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s francúzskym veľvyslancom Jean-Louisom Falconim. Na zasadnutí sa hovorilo o pokračovaní dialógu medzi Belehradom a Prištinou, pričom Vučić počiarkol, že Belehradu záleží na kompromise. Zdôraznil však, že na dosiahnutie konsenzu treba vynaložiť mnoho energie a úsilia a tiež povedal, že naša delegácia bude prihliadať na štátne a národné záujmy Srbska. Politici dnes rokovali aj o bilaterálnych vzťahoch, pokroku našej krajiny na európskej ceste, ako aj o situácii v celom balkánskom regióne. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade včera navštívili predstavitelia Fondu európskych záležitostí autonómnej pokrajiny Vojvodiny na čele s riaditeľom Alexandrom Simurdičom. S veľvyslancom Fedorom Rosochom hovorili o konkrétnych spôsoboch, ako zviditeľniť Európsku úniu v našej krajine a ako pokračovať v spolupráci so slovenskými inštitúciami. Zajtra a v sobotu pred Novosadským Spencom bude prebiehať 4. novosadský kvetinový veľtrh. Svoju ponuku tu bude prezentovať veľký počet vystavovateľov a pestovateľov kvetov a sadeníc. Zároveň si návštevníci a organizátori pripomenú aj 30. výročie založenia podujatia Novosadská jar, ktoré organizuje hnutie zalesňovateľov Nového Sadu. Návštevníci sa na kvetinovom veľtrhu môžu zastaviť od 8. do 20. hodiny. Príslušníci dopravnej polície v Rume pri vykonávaní bežnej dopravnej kontroly zistili, že 54-ročný šofér sa viezol na mopede, ktorý nemal registrovanú značku a v krvi mal 2,51 promila alkoholu. Dokonca nie je ani držiteľom vodičského preukazu. Zadržaný bol na 24 hodín, ďalej putoval pred priestupkový súd, ktorý mu nariadil 30 dní vo väzení a peňažnú pokutu vo výške 240 000 dinárov. Polícia apeluje na všetkých účastníkov dopravy, aby dodržiavali predpisy a aby v žiadnom prípade nesadali za volant po požití alkoholických nápojov. Najnovšie údaje zo stránky COVID-19.rs. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 9986 ľudí, z nich 326 malo pozitívne výsledky. Údaje z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica pre Starú Pazovu. Za posledný deň traja novonakazení a aktuálne je 36 aktívnych pacientov v našej obci. Oltárny krúžok žien Tabita, ktorý pôsobí pri evanjelickej fare v Starej Pazove, už mnoho rokov pravidelne dvakrát ročne na jar a v jeseni organizuje humanitárny second-hand bazár. Myšlienka realizovať takýto druh pomoci vznikla, keď sa v Starej Pazove konala prednáška Rak Info, ktorú viedli Novosačania a tí vyzvali Staropazovčanov, aby zozbierali nepotrebné šatstvo pre ľudí v núdzi z Nového Sadu. Koordinátorka Anna Malková sa pričinila o to, aby sa aj v našej obci organizovala takáto humanitárna akcia. Pred každým bazárom je najprv vyhlásená zbierka šatstva, obuvy, ale aj hračiek, tašiek či textílií do domácností. Vyzbierané veci sa na second-hand bazáre ponúkajú za symbolické ceny 100, 200, 300 dinárov a tí, ktorí to najviac potrebujú, si veci môžu zobrať aj bezplatne. Bazár trvá jeden týždeň na Starej evanjelickej fare. Vyzbierané financie sa využívajú na humanitárne účely, napríklad pomoc pri platení liekov, dreva a podobne, a za časť peňazí sa dokupuje potrebné vybavenie na faru pre potreby cirkevníkov. Raritou spomedzi ponúkaných vecí je biela kožušinová bunda, ktorá bola predaná až dvakrát. Najprv si ju súrne kúpila nevesta na vlastnú svadbu a po svadbe bundu odkúpila druhá vážna záujemkyňa. Chodia viacej ženy, ale prídu sem tam aj muži, alebo aj spolu. Aj žena kúpi za manžela a u nás sa to môže aj vrátiť, aj finančne, alebo vymeniť za niečo iné, ak je manželovi, dajme tomu oblek malý, alebo košeľa, alebo hocičo. A ceny sme nemenili po celú dobu. Sú od 50-100 dinárov, najviac tovaru je po 100 dinárov. A priemer možno povedať takých 200-300. Bazár je otvorený ešte zajtra v piatok 28. mája, a to v čase od 14. do 19. hodiny. Boli ste dnes počas dňa dostatočne fyzicky aktívni. Dnes si mnohé štáty v Európe pripomínajú Medzinárodný športový vyzývací deň, ktorý sa zaznamenáva od roku 1991. Cieľom je vyzvať čo najväčší počet ľudí k pohybovej aktivite, ktorá by mala trvať aspoň 15-20 minút, a zmyslom je inšpirovať ľudí, aby nezabúdali na rôzne formy športu vo svojom živote.
V 32. mimoriadnom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac na svojom teréne vyhral nad budúcnosťou z Nočajského Salaša výsledkom 5-2, Jadran v Golubinciach prehral s Hajdukom 3-4, Radničky vyhral nad Slogou z Temerína 1-0 a Sremac ako hosť porazil Podrínie výsledkom 1-0. V tabuľke momentálne Radničky na 8. mieste, Podunavac 9., Sremac 13., Jadran 17. Piatok oblačno po celý deň, meteorológovia pripúšťajú aj krátkotrvajúci dážď. Mierny vietor bude fúkať zo severozápadu a na teplomery hodnoty od 10 do 21 stupňov. A zablahoželáme aj meninovým oslávencom. Dnes sú to Iveta a Miliduch, zajtra William. Všetko najlepšie a to už bola posledná správa z nášho spravodajského bloku. Majte sa pekne.